Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie o jazyku PHP. Už v štvrtom dieli sa idem venovať návrhovému vzoru menom proxy. V závere minulé lekcie sa mi podarila zaujímavá chyba, ktorú som už nemal čas opraviť, pretože som odchádzal do práce. Chyba je v tomto riadku. Tak si podarite túto funkciu, túto metódu, pridaj k nilu a aká je tu chyba. Dokážete na to prísť? Môžem si zobraziť aj stránku /proxy.php. No a je tu chyba. Neočakávaná premenná kniha. No a chyba je v tom, že tento riadok to je definícia tej metódy. Tak pri definícii metódy môžeme udať, aký typ argumentu očakávame. Ale toto je volanie metódy a pri tom volaní sa typ do argumentu neudáva. Keď to uložím, vidíme, že chyba zmizla. A keď sa pozriem aj na stránku po obnovení, máme jednotku, čo je správna odpoveď, pretože očakávame pri použití tej metódy pridaj knihu návratovú hodnotu, ktorou je počet knih. No a zatiaľ som tam pridal iba jednu knihu. Knihu 1. Môžem tam pridať aj druhú knihu. Kniha 2. No a teraz by som mal dostať 1, 2. Je to tak. A ešte som si uvedomil, že keď sa vrátim k tej triede zoznam kníh a k metóde pridaj knihu, tak funguje to aj takto, ale v tomto prípade to aj tak môžem nechať, ale nepáči sa mi toto. Keď chcem získať nejakú knihu, tak získam tú knihu, ale hneď sa volá aj tá metóda, daj názov aj autora. Logickejšie by bolo mať to bez toho, bez volania tejto metódy, aj keď je to pohodlnejšie, pretože môžem chcieť použiť na tú knihu, ktorá sa mi z toho pola vráti, aj inú metódu. Takže teraz sa musím pozrieť, či mám už urobenú tú metódu daj knihu aj v tej triede proxy. Pridaj knihu nemám. Takže si to dám. Zatiaľ tu mám urobený daj počet, nastav počet, pridaj knihu. Teraz ideme dať tú funkciu metódu daj knihu. Daj knihu. A tú knihu budeme chcieť podľa nejakého čísla, podľa nejakého ID. Môžem tam dať kľudne ID. ID bude vlastne index tej knihy v poli. A opäť použijeme tieto dva riadky, túto podmienku, pretože proxy vytvára to pole až vtedy, keď zavoláme ľubovoľnú metódu z tej triedy zoznam kníh. A tá metóda sa volá cez to proxy. Takže zistíme, či ten zoznam kníh je null. Ak je null, ak nie je ešte vytvorený, tak ho vytvoríme. A inštanciu tej triedy zoznam kníh vytvoríme pomocou tej funkcie vytvor zoznam.
Tvor zoznam. No a teraz ideme na to return. To return je tam dôležité, už som o tom hovoril. Takže return. Zavoláme cez ten zoznam, čo je inštancia triedy zoznam kníh. Zavoláme metódu daj knihu. Teraz, keď som to zmenil, tak sa nám naozaj vráti kniha, nevráti sa nám hneď výsledok tej metódy daj autora aj názov. No a toto return je tu dôležité, pretože keď to pôjdeme úplne od začiatku a ten začiatok bude tu, tak budeme mať to proxy. To proxy musím opäť opraviť šípku. To proxy zavolá tú metódu daj knihu s nejakým indexom. Chceme mať knihu cigaretka na dva ťahy, tam je index 2. No a teraz, keď som to upravil, tak to nám vráti objekt. Takže na ten objekt musím použiť tú metódu daj názov aj autora. No a keď si to chcem zobraziť, tak použijem funkciu piš. Najskôr vyskúšam, či to funguje a potom si povieme niečo bližšie o tom returne. Fatálna chyba. Príliš málo argumentov pre tú metódu daj knihu. Dal som tam 0 argumentov. A potrebujem jeden. Daj knihu 2. Tak argument som tu dal. Ešte pozriem, či som to dal aj pri tom volaní. Tu som zabudol. Mám tu funkciu s argumentom, ale keď volám už tú originálnu funkciu, tak som tam to zabudol dať. Takže $ID uložím a obnovím. A mám cigaretka na 2 ťahy od autora menom Dominik Dán. Dám si to ešte takto a teraz si zapnem svetlo, čo vy samozrejme nevidíte. To je aj dôvod, že nepoužívam kameru. Mal som objednané svetlo, ale dlho mi nechodili, tak som to zrušil. A miesto toho mám Stream Deck. To je dobrá investícia. Môžem robiť rôzne efekty. Nasleduje efekt. Tak, teraz si idem vysvetliť, čo sa deje tu. Keď si pozrite prvú lekciu, myslím, že tam to bolo, tam som hovoril o tom príklade z indickej rodiny. Máme ženicha, tetu svokru a nevestu. Takže, toto je vlastne ženich, ten, nie je to ženich, máme tu proxy a proxy je už teta, takže ženich žiada tú tetu, aby mu dala knihu, dáme tomu kuchársku knihu. Tak ženich žiada tetu, proxy je tá teta, aby mu dala kuchársku knihu. Takže tento riadok, táto časť. Takže pozrieme teraz, ako funguje teta, ako funguje to proxy. Máme tu daj knihu niekde tu. Teta príjme túto požiadavku od ženicha a túto požiadavku presunie na nevestu.
Nevesta je ten zoznam. Nevesta je tá trieda zoznam kníh. A v zozname kníh je metóda daj knihu. A ak tú knihu nájde, tak odpovie. Return, to je vlastne odpoveď. Takže odpovie, a komu odpovie? Odpovie svokre, odpovie objektu proxy. Pretože túto funkciu, túto metódu volal ten objekt proxy. Nazvali sme si ho, tuším, p. No. Takže ideme späť k tej neveste, takže nevesta niekde odpovie, tu nevesta odpovie, komu odpovie? Odpovie svokre, odpovie objektu proxy. Tak ideme do toho objektu proxy a tu máme daj knihu. A proxy to je svokra a aj svokra odpovedá. Máme túto return. Keby som to return tam nemal, tak sem nepríde žiadna odpoveď. By sa mi nezobrazilo žiadne číslo. Môžeme si to ukázať. Takže musím zrušiť odpoveď tej svokry. Svokra to je proxy. A svokra odpovedá tu. Tak keby som to return dal preč, uložil to, obnovil stránku, tak tu mám dokonca fatálnu chybu na riadku 109, pretože nedostanem žiadnu odpoveď a chcem na to null použiť túto metódu. Takže teraz by to dokonca nefungovalo. Predtým to fungovalo, pretože tá metóda daj knihu mi hneď vracala reťazec, mi vracala názov. Teraz, aby to fungovalo, musí tam byť to return, aby svokra odpovedala ženichovi. Takže obnovím, funguje všetko. A dorobím ešte to, čo mi chýba, už by to v tom proxy v tej svokre nemalo byť príliš. Daj počet mám, nastav počet mám. Pridaj knihu mám, daj knihu mám a už mi chýba iba odstrán knihu. Chcem, aby svokra povedala neveste odstrán knihu. Odstrán knihu, keď odstraňujem knihu, tak potrebujem knihu. Takže môžem tam dať, že to bude objekt triedy kniha. No a opäť v tele bude toto isté, pretože sa môže stať, že v reálnom projekte, že v tom poli knihy už bude nejaký obrovský zoznam kníh, takže môžeme hneď odstraňovať knihu. Tak opäť tam bude táto časť. Ak nemáme zoznam vytvorený, tak ho vytvoríme pomocou tejto metódy. No a keď ho máme, tak proxy si zavolá tú metódu, to je tá svokra. Svokra sa obráti na nevestu a zavolá cez ten zoznam, čo je inštancia triedy zoznam kníh, tú metódu odstrán knihu. No a teraz nesmiem urobiť tú chybu, čo som urobil minule. Nesmiem tam dať typ, ale len kniha. Pretože keď sa volá funkcia, keď sa volá metóda, tam sa neudáva typ. Typ sa môže, nemusí udávať pri definícii nejaké metódy. Dobre, uložíme to a ideme vyskúšať, či dokážeme odstrániť knihu. Dúfam, že som tu neurobil chybu. Takže mám tam už obidve knihy. Teraz idem odstrániť tú druhú knihu. Tak môžem to urobiť nasledovne. Takže proxy
zavolám hneď metódu odstrán knihu a chcem odstrániť knihu druhú, čo je cigaretka na dva ťahy. Kniha druhá. Odstraním. Keď odstraním knihu, sa mi vráti len počet, takže najskôr sa uspokojím s tým, dám píš. Takže malo by sa mi objaviť jednotka. Pretože mám dve knihy, jednu odstraním. Perfektne. Po dlhom čase bez chyby. No a teraz by sme to mohli skúsiť aj takto. Čo nebolo možné predtým, keď metóda daj knihu vracala reťazec. A teraz by to mohlo ísť aj takto, že tu dám nasledovný argument. Použijem proxy a zavolám si metódu daj knihu, zavolám si tento raz prvú knihu, takže tento riadok dám preč. Takže chcem odstrániť knihu, ktorú dostanem vtedy, keď si zavolám metódu daj knihu. Teda chcem odstrániť prvú knihu v tom poli, takže mala by zmiznúť táto prvá kniha. A opäť by mala byť odpoveď 1, pretože metóda odstrán knihu nám vracia počet kníh. Super. A teraz, či to aj naozaj tak funguje. Keď knihu odstraňujem, tie knihy sa posúvajú. Takže na prvý index sa po odstranení tej prvej knihy by mala dostať táto kniha. Cigaretka na dva ťahy. Takže dám si ju zobraziť. Takže dáme si proxy. Daj knihu. Knihu s indexom 1. A to nám vráti objekt, takže musím zavolať tú metódu daj názov aj autora a použiť funkciu piš. No a teraz by sa mi malo objaviť Dominik Dan, cigaretka na dva ťahy, pretože obidve knihy vložím do toho pola knih, potom odstránim knihu s indexom 1, čiže tú knihu List zo záhrobia. Odstránenie knih funguje tak, že sa tie knihy posunú, takže kniha s indexom 2 sa posunie na knihu s indexom 1. Takže by som mal dostať takúto odpoveď. Cigaretka na dva ťahy. Dúfam, že to tak naozaj bude. Áno. Cigaretka na dva ťahy od autora menom Dominik Dan. Takže všetko funguje, ako som chcel. A ešte zdôrazním, že v tomto konkrétnom prípade použitie toho proxy nemá veľký význam. Použiť proxy má vtedy význam, keď vytvárame ten originálny objekt. To vytvárame tu. V našom prípade vytváram prázdne pole, ale môže byť reálnej prevádzke, že získavame tie knihy z nejakej databázy, takže musí byť vytváranie toho objektu nejaká buď časové náročná činnosť, alebo vypoštovo náročná činnosť. Vtedy má význam použiť to proxy, pretože proxy vytvára inštanciu tej triedy až vtedy, keď je to treba. Pretože na úvod je ten zoznam null. A jedine až keď zavolám nejakú metódu, vtedy sa vytvorí to pole zoznam. Na tomto riadku sa žiadne pole nevytvára. No, tým by som to mohol aj ukončiť. Takže majte sa. Nemôžem povedať, že chcem sa vypariť, pretože nepoužívam kameru.
bolo to nakoniec perfektné. Perfect.